Ahojte, dobré ráno na Instagrame, na YouTube. Toto video bude v zázname, potom nahrávané aj na YouTube, takže teraz beží livestream na Instagrame. Ahojte všetci, prajem vám krásne pondelkové ráno. Pekný začiatok týždňa. V dnešnom livestreame, v dnešnom videu si rozoberieme, prečo majú ľudia, celkovo nie len muži, stále menej testosterónu a ako to veľmi výrazne ovplyvňuje vývoj tejto spoločnosti, tohto sveta, kde sa nachádzame a kam to vedie na tejto planete a medzi ľuďmi, ako nás to vlastne ovplyvňuje, prečo to tak je a ako to môžeme aspoň trochu zmeniť. Budem otvorený samozrejme aj vašim otázkam, ktoré tu zvyknete písavať. A ja ich budem čítať, budem sa na to pozerať a možno odpovedať. Dobre, koľko teraz, keď sa na dole brýle, vyzerám ako taký škriatok, keď človek, čo má dioptrie, a to pritom nie sú dioptrie, ty vole. Dobre, počúvajte. Ja si teraz presne nepamätám čísla a nevedel som to dohľadať, lebo som našiel kadečo, ale každé 2 roky jedna klinika robila vedecké štúdie alebo proste si robila akýsi zber krvi u mužoch. A v roku 2000, 1999 až 2000, mali muži, ja vás teraz nejdem zaťažovať nejakými hodnotami, jednotkami a tak, proste mali, sa im meral testosterón v ich krvi a mali 650 priemerne. Číslo, iba aby ste vedeli číslo. Potom každé 2 roky to merali a v roku 2016 to merali naposledy, priamo v tej klinike, samozrejme v iných to merajú tiež stále podľa seba, ja som kúkal konkrétne jednu. A v roku 2016, čiže o 16 rokov od roku 2000, muži nemali už 650 tých jednotiek a testosterónu, ale iba 405 priemerne. Čo je koľko? 35% menej. Od roku 1987 sa to výrazne znižuje. Vtedy niekde sa to tuším začalo merávať. A teraz sa to znižuje už pomalšie, pretože je to dosť nízko. Aj keď vedci a doktori povedia, že máme stále veľa testosterónu a stále sme zdraví, ale už nie som ten muž, ktorým bol môj dedo napríklad, alebo môj pradedo dokonca, ani ako môj otec. Celé je to ovplyvnené viacerými vecami, hlavne stravou a tým, aký pohodlný život vedieme a tým, že sa muži stále menej hýbu a muži sú stále menej mužmi a ženy sú vedené tiež iným smerom. A v našej civilizácii je veľmi rozšírené jedenie kuraciny, kuracích prs, ktoré je samozrejme umelo napušťané rôznymi látkami a hormónmi. Je tam veľa vody a našupaných rôznych jedov, by som to tak normálne nazval otvorene, a hormóny. A preto mladé dievčatá, bavme sa teraz o 14 až 16 ročných dievčat, vyzerajú pomaly a staršie než 20 ročné, keď ja som bol mladý napríklad, vyzerajú veľmi dospelo a viac sa na nich lepí tuk, majú hnusné zadky väčšinou, a sú také rozlezené a môžu sa stretať s tým, že im rýchlo rastú prsia alebo rýchlejšie než to zvyklo byť, keď ja som bol napríklad mladý. Naopak, pretože im rastie estrogen v tele, respektíve majú vyššie hladiny ženského hormónu. Ale aj muži prijímajú tento estrogen alebo látky znižujúce testosterón, ich prírodzenú tvorbu a tie životný štýl, kde majú potom menej testosterónu a viacej estrogenu. Preto sú muži v dnešnej dobe zženštili, alebo sú tzv. Skinny fat, čo bývalo aj kedysi, ale nie v takejto miere, ako je to teraz. Skinny fat postava, to majú aj dievčatá. To je vlastne, že je človek z takého pohľadu, že není tučný, je ako keby chudý, ale je celý mlandravý, nemá svaly. Najviac nechutné je u chlapov, keď majú chudé nožičky a majú veľký vandel, veľké brucho a ruky majú ako pavúk. Ale aj to je definícia skinny fat.
že tí muži majú stále viacej to telo mlandravé a majú menej tej prírodzenej mužskej sily, menej tých svalov v sebe, pretože necvičia, nejedia správne, majú iný životný štýl a veľmi k tomu sa dostaneme, nás ovplyvňujú média, veľmi nás ovplyvňuje Instagram, veľmi nás ovplyvňuje spoločnosť. Dobré ránko každému, kto tu práve teraz píšete. A ja viem, že tento livestream alebo toto video nie je také, teraz taký duchovný štýl, aké ste tu možno zvyknutí, ale je to podľa mňa niečo, čo vám vie veľmi pozmeniť pohľad alebo otvoriť oči a veľmi vám vie pomôcť v konečnom dôsledku, lebo prídeme aj k istým riešeniam. No a keďže muži majú teraz už menej toho testosterónu, tak sú takí viacej taký pevný, hej, jemnejší, zženštilejší. A nie každý samozrejme, ako sú muži, ktorí sa o seba starajú, alebo ktorí majú tú genetiku lepšie nastavenú, alebo muži, ktorí jednoducho majú viacej toho testosterónu v sebe. A keď začneme inak konzumovať stravu a začneme mať iné návyky a inak vnímať spoločnosť, tak vieme toto aj istým spôsobom pozmeniť. Lenže už odkedy sme vlastne v Európskej únii, ako Slovensko a ako začala celá propaganda transgenderu a rodovej rovnosti a liberalizmu, a teraz nepochopte to zle, tí, čo ste na tieto veci, akože LGBT a tak, tak chytlavejší, počúvajte dokonca a pochopíte, čo teraz myslím. Veľmi veľa rokov boli ženy ako keby utláčané a boli utláčané ich práva, neboli rovné ako keby. Takže do spoločnosti začala ísť myšlienka, že muži majú byť rovní so ženami, s čím úplne súhlasím, áno, ani slovo na to, tak by to malo byť. Lenže táto myšlienka je z pohľadu spoločnosti, keď sa na to pozriete, z dlhodobejšieho hľadiska a z toho, čo vidíte v médiách a tak, úplne braná inak. Úplne je to pritiahnuté za vlasy a nie, že začínajú byť ženy brané rovnocenne, ale muži začínajú klesať na hodnotách. Takže nie, že by ženy viacej, ako keby im bolo dovolené výrazne, kde samozrejme áno, je, ale tí muži sú ako keby zdegradovaní. Taký blbý trend ide, že keď je nejaký muž taký, povedzme, že je ináč ešte veľký rozdiel medzi tým, keď sa niekto narodí ako gej, že je gej, normálne, že sa mu ľúbi, je homosexuál, páči sa mu chlapi. A je rozdiel, keď je to zženštilý chlapec alebo zženštilý gej. Prirodzený gej, takých poznám veľa, je normálny muž, na ktorého by ste možno len odhadovali, že sa mu páčia iní chalani, pretože aj cvičí, aj sa o seba stará, aj zdravo je, aj športuje teda a má viac toho testosterónu a narodil sa tak. A potom, keď sa chlap dožube životným štýlom, a keď má stále menej toho testosterónu a tá genetika mu tak trošku trafila zlým smerom, by sme povedali, tak on sa stáva zženštilý. A vtedy sa niekedy stáva aj homosexuálom, pretože sa nevie zaradiť, lebo má rozhádzané hormóny v tele. My nie sme len duše, my nie sme len duchovné bytosti, my sme aj v tomto tele a teda sme aj ľudia, sme aj človek. A tento človek má nejaké fyziologické vlastnosti, nejaké preddefinície, ktoré ho istým spôsobom definujú a ktoré s ním istým spôsobom môžu manipulovať na tejto planete, v tomto tele. A toto je téma, ktorú vám takto na rovinu nikto nechce povedať. A keď chalan alebo chlapec je od malička na Instagrame, ja mám 26 rokov, ja som našťastie vyrastol ešte jednou nohou v dobe, ktorá bola z môjho pohľadu zdravá, aj keď to nemôžem hodnotiť, lebo je to akýsi ľudský vývoj a sme v nejakom tom, povedzme, že medzištádiu, tak ja som ešte vyrastol v dobe, kedy som sa do 15 rokov hrával vonku, behali sme po lesoch, vystrájali sme hovadiny, a robili sme zlé, kradli sme ventilky z aut, bili sme sa navzájom, hrávali sme všetci futbal, pretekali sme sa, kto je silnejší, kto je lepší a rodičia nás museli ťahať domov. Museli nás ťahať domov, už je večer, už svietia lampy, poďte domov. To bol problém dostať detské domov. Potom som mal 15 rokov a domov sa nám, alebo 14, kúpil počítač. A už vtedy bol tak, že pokec a tak.
a Facebook, tak ja som okúsil aj túto dobu modernu. Lenže nebola mi prirodzená, nevyrastal som v nej, takže mňa stále bavilo a stále ma baví sledovať proste hmotu, aj planetu a baviť sa s ľuďmi a nie len na tom Instagrame. Aj keď istým spôsobom týmto Instagramom a YouTubeom veľa žijem, lebo je to súčasť mojej práce, ale nerobím to možno takým spôsobom, ak to robia dnešné deti. Dnešné deti a rodičia to veľmi využívajú a našťastie u nás v rodine švagrovci sú úplne iní než terajšie rodiny. Deťom sa venujú a vedú ich k takej tej prírodzenosti. Ale všímam si, že dnešné deti malé sú v kuse na telefonoch. 6-ročný chlapec, aby vedel ovládať lepšie Instagram než môj 50-ročný ocino. A rodičia to veľmi využívajú. Dajú decku tablet a nahraj sa, neotravuj ma. A ja potom nechápem, na čo si ľudia robia deti, pretože to vnímajú iba ako nejakú povinnosť a zamestnajú tie decka nejakými telefónmi. Človek zhruba do 6. roku svojho života, až 7. až 8. a tak, ale vlastne celý život, ale hlavne na začiatku, sa mu vyvíja mozog na základe toho, koľko má nových interakcií so svetom. Preto keď si adoptujete napríklad dieťa z detského domova ako 7-ročné a bolo od malička v detskom domove, malo málo zážitku, málo interakcií. Napríklad nelovilo ryby, nebolo zbierať hryby do lesa, nebolo stanovať, nebolo zakladať oheň, nerobilo na role, nebilo sa s rovesníkmi na ulici, nehrali cečka, tak mali málo interakcie, ich mozog nie je natoľko vyvinutý ako dieťa, ktorým som bol ja, alebo ktorým ste boli možno vy, ak ste trošku starší, ktoré malo veľa, veľa podnetov a rôznych interakcií, takže môj mozog bol stále stimulovaný a rástol. A keď môj mozog rástol, tak mal stále viacej kapacity, viacej neurónov, viacej proste prepojí na to, aby som rozmýšľal a niekam mohol sa vyvíjať, aby som bol rozumný. Lenže cieľom, a toto nie je konšpirácia, to si uvedomíte, že konšpirácie, čo sa písať 10-15 rokov dozadu, sa plne teraz. Cieľom tých vlád, tých spoločností, tej Európskej únie, tej propagandy, toho celosvetového ovládania ľudí, je z ľudí spraviť dementných debilov, ktorí budú viac ovečkami, než boli doteraz, ktorí nebudú schopní rozmýšľať sami za seba, aby nemali svoj vlastný názor. A všimnite si, 70% ľudí nemá svoj názor. 70% ľudí poviete niečo a oni na základe toho majú názor. Oni možno niečo si formovali v hlave, ja prídem, tak tomu zmetiem predstavu o niečom a on zrazu sa prikne tomu, lebo mu to nejaký cudzí človek povedal. Takže k tomuto sa vedie, aby ľudia boli dementnejší a viacej chceli poslúchať. A ja, keď som bol chlapec, medzi 14 až 19 rokmi môjho života, ja som bol najodbojnejší. Všetci moji rovesníci, nikto sme si nenehali skákať ešte po hlave. A to nechcem vedieť, čo boli moji rodičia, môj dedo, moji babkovci. A toto všetko sa týka aj dievčat, čo teraz rozprávam. Dobre, toto není téma len pre chalanov, lebo aj ženy majú testosterón a ženy majú mať tiež nejaký pomer estrogen versus testosterón. Aj muži, hormónov je strašne veľa, toto je také, bavíme sa teraz o tomto konkrétnom, ešte veľa do toho zasahuje dopamín a to, ako trávime na mobile, ale chcem prísť k tomu, že tým, že ja som mal ešte ako tak zdravé hladiny testosterónu a ako ja viem, že teraz sa nazýva, že aj tí mladí majú zdravé, ale zdravé na dnešnú dobu. Nie zdravé, čo bolo 50 rokov dozadu. A ja tým pádom, že som mal viac testosterónu, než majú decka teraz, priemerne, a ja ho mám prirodzene viacej, ja som proste chlpatý ak opica, keď si to tak vezmete, málo tuku, keď viacej cvičím, rýchlo mi rastie svalová hmota a cítim v sebe, že proste testosterón a hladiny zdravé aj u žien vám robia telo silné, ktoré je menej náchylné na choroby akékoľvek, menej náchylné na to, aby ste aj bežnú chrypku dostali. A keď máte viac testosterónu, ste odbojnejší, ste razantnejší, viete si viac stať za svojim slovom. Ste menej človek, ktorý si nechá skákať po hlave. A tým pádom ja som patril medzi decka, ktoré sme si nenechali skákať po hlave. A neboli sme k učiteľom taký drzí, ako sú dnešné deti, že to je arogancia. My sme nemali takú aroganciu, my sme mali odbojnosť. To je rozdiel. Dnešné deti sú zväčša nevychované a veľmi podmanivé. Ja keď vidím
tých 15 až 19 ročných chlapcov, ak behajú v respirátoroch vonku, neviem si predstaviť, že nás by to niekto donútil ako mladých chalanov. Nás sa toto nedalo donútiť. My sme proste taká blbosť, čo dnešné deti nezažívajú. My sme chodili krádnuť marhule, chodili sme krádnuť jahody proste cez plot susedovi, ktorý tam akurát bol a mal tam psa. A proste také bežné veci pre nás vtedy, ktoré sú teraz úplne v pohode. Chodili sme si zapaliť pod most niekde, aby nás niekto nevidel, lebo otec by nás učiapal ak hajzla. Dnešné deti na ulici fajčia. Rodičia mi na to dajú možno ešte peniaze. Potom ideme ďalej. A tým, že tie decka vyrastajú na tom telefóne a majú málo tých interakcií so svetom, ich mozog toľko nerastie a stále sú závislí na mobile, na modrom svetle, ktoré zle ovplyvňuje iné hormóny v našom tele. A deti potom trpia nespavosťou, insomniou a nevzdelávajú sa vnútorne. Pozrite, ja mám obyčajnú strednú školu, odbornú, akože mechanik počítačových sietí a nič viac. Lenže ja sa veľmi zaujímam o to, kým sme, kto sme, čo sa ako deje a dám si pozor a zapájam ten zdravý rozum. A tie deti v dnešnej dobe nemajú záujem sa v tom vzdelávať. Ja som to mal v sebe prirodzene. Nie každý, samozrejme, ja nemôžem škatulkovať, ani nechcem. Ja chcem iba otvoriť oči v istých veciach. Pravdu máš, jednoducho sme žili, dnes deti iba prežívajú. Správne, tak to je. Dnes, keby chcete tie decka pustiť von, my máme nejaké nákupné centrum v Prievidzi, Korzo, hej, niekde Aupark, niekde Avion a Európa, takéto, moc sa v tom nepohybujem. Tí deti tam idú si dať hranolky a idú tam na telefóny, keď sa ešte vlastne dalo, hej, teraz behajú po vonku v respirátoroch a fotia sa. A tie deti sú od malička na telefóne a teraz prídeme k tomu, čo som chcel hovoriť s tými transgender a LGBTI a tak. A skrz médiá, skrz to, že tá Európska únia, tá propaganda nás chce viac oddelených od seba, menej tých citov na ľudí, menej interakcie s ľuďmi, nás chcú stále viacej na telefónoch, nás stále viacej oddialujú z toho ľudského kontaktu. Dnešné páriky, kde sa spoznali? Na Instagrame, na Messengeri, na Facebooku, na Tinderi, alebo ja neviem, čo všetko je. Ja keď som bol mladý, tak sa ľudia spoznávali na ulici, na party, na chate, boli susedia, bol to niekoho známy. To boli tie práve interakcie, to, čím sa prechádzalo. Ja som nežil napríklad za socializmu, o tom nejdem ani hovoriť, vtedy to bolo tiež úplne iné. Nebavíme sa teraz o týchto takýchto dobách. A áno, dnešné deti nemajú ani toľko lásky a podpory od rodičov, pretože tí rodičia samotní sú zblbnutí tou propagandou a musia stále robiť, musia veľa pracovať a potom oni chcú byť na telefóne, lebo aj ich to ovládlo a ich to ako keby zblblo tento svet a potom sa tým deckám nevenujú a chce ísť ten ocino tiež na Instagram alebo zahrať si nejakú hru a tomu decku dá tablet a daj mi pokoj, choď sa hrať a potom nevzniká rodičovské puto medzi deťmi. A potom viacej bude tým deťom, tým novým ľuďom novej generácie. Ja hovorím, že dnešná generácia mladých ľudí nám dožube celý svet. Dojebe komplet. To bude humus. Ale prídeme k tomu, že tí ľudia mladí, alebo už každý aj 30-ročný, a tak vidíme na tom Instagrame nejaké, že to je transgender a viacej pohlaví a tak. No zoberte si, to je chore. Keď niekde som registroval účet včera a vyhodilo mi tam, či som muž, či som žena, alebo iné, a pod tým iné som si mohol napísať vlastné pohlavie, tak som sa tam nezaregistroval, lebo to nejdem podporovať. Z môjho pohľadu existuje len muž a žena. Buď máš proste penis a gule, alebo máš vaginu. Keď nevieš, akého si pohlavia, že ja beriem ľudí, ktorí majú pocit, že je to muž a má pocit, že by mal byť akože žena. Alebo žena a má pocit, že by mal byť akože muž. To je späté aj s minulými životmi. Ja toto beriem. Proti takýmto ľuďom ja nemám nič. Ale mám proti tomu, aby sa tu prezentovalo, že niekto môže mať pocit, že je kôň. Niekto môže mať pocit, že je pes. Niekto môže mať pocit, že neviem čo, to je strašne veľa. A toto je niečo, proti čomu by sa malo... Bude toto uložené, bude to aj na YouTube.
proti čomu by sme sa mali postaviť a netváriť sa, že je to normálne, aby niekde viseli nejaké duhové vlajky. Ja som za to, aby homosexuáli a no, jak sa presne povie ženám, lesbičkám, proste ženám, ktoré sa páčia ženy, aby mali normálny život, aby normálne žili. Ja proti tomu absolútne nič nemám, ale mám veľa proti tomu, aby sme tu hovorili o tom, že nemusíš vedieť, akého si pohlavia, môžeš si vybrať svoje pohlavie. Nie, to je chore, to je na základe toho, že máme málo testosterónu, máme rozhádzané hormóny a potom tá duša, tá duchovná bytosť sa v tele človeka cíti rozhádzane, lebo máme nejaké predispozície, čím sme od malička. Lenže keď žijeme v dobe, ktorá schválne rozhádzuje hormóny ľuďom, tak tým sa to ničí a ľudia sú zmetení a nevedia, kým sú, lebo sa nehali ojebať spoločnosťou a nehali sa ojebať aj ich rodičia, ktorí nezdvihli ruku pri svojich deťoch. Mňa otec v živote nezbil. Raz mi dal po zadku. Ale pred mojim otcom som mal rešpekt, pretože to bol otec na správnom mieste z toho postavenia otca. Vedel, čo sú akési hodnoty, vedel, čo je výchova, vedel, čo sa smie a nesmie a vedel, že mi má dať aj voľnú ruku a že sa mám aj vonku popáliť a že keď sa vonku s niekým bijem, tak nech sa kurva bijem, nepríde ma tam ochraňovať, iba keby je to príliš vážne, ale keď sa proste decka sáču a mlátia, tak to je spôsob rastu, to treba. To je proste súčasť života. A chlap má byť chlap, aby sa vedel za svoju ženu postaviť. Aby sa vedel o svoju ženu postarať aj o svoju rodinu. Žena má nejaké ako keby vnútorné úlohy. Žena vie mať dieťa, žena vie kojiť, žena sa vie starať a muž je tu silný na iné veci, ale mali by sme si vzájomne pomáhať. Nehovorím, že žena má byť iba v kuchyni alebo čo, ale iba aby ste pochopili, že je v nás potlačená prírodzenosť. Niekto tu píše, že to príliš škatulkujem od celej dnešnej generácie okolo tých 14 až 19, ale stále je to aj veľa takých, ako si bol ty, možno ich je menej, nehovorím to vzlom, len takto to vnímam, keďže som neviem čo. Presne na začiatku som hovoril, že to nechcem škatulkovať a hovorím vo všeobecnosti, na to sa musíte pozerať z oddeleného hľadiska, pretože to, čo hovorím, je pravda a to nehovorím preto, lebo som človek, že čo potrebuje pravdu, ale pretože hodnoty testosterónu sa odoberajú pravidelne na ľuďoch každý rok, každé 2, každé 3 roky a z dlhodobého hľadiska vidíme výrazný pokles tohto hormónu a tento hormón je veľmi dominantný, čo sa týka správania ľudí. Takže toto neškatulkujem, hovorím všeobecne, kam to ide ako z tej väčšiny, z tej masy. Jasne, vždy bude proste počet ľudí, ktorí sú za odboj, ktorí sú za nejakú tú rezistenciu, ktorým nesúhlasia so systémom, kde žijeme, ktorí vidia, čo sa kde deje. Teraz sa nebavíme len o korone. Takže neškatulkujem. Prejdeme ďalej. Trošku mi vypadla niť. Napijem sa vody. Musím si doplniť. Aha, Vincentka, minule som bol smedný a prišiel som do obchodu a bola tam len táto fľaša. Ja som nevedel, že to je voda na, tuším, na trávenie alebo čo. Tak som si kúpil, že sa idem z chuti napiť a pijem a úplný humus. Tak teraz tam nalievam čistú vodu. Ale asi je to zdravé. Nečítal som asi zloženie, čo? Dobre, prejdeme k tomu, teda k zloženiu stravy. Prečo to tak je? Dlhodobo som bral ako konšpiráciu chemtrails, že sa do ovzdušia vypúšťajú isté chemikálie, aby sa ovplyvňovalo počasie. Lenže narazil som na veľmi veľa vedeckých štúdií. Pozeral som si aj brutálny rozhovor u Duše K v divadle Kampa s pánom, ktorého meno som zabudol. Je to o pravde o chemtrails. Ja vám to zatiaľ vyhľadám, poviem, nech si to môžete pozrieť. Ale keď si dáte do YouTube potom Duše, alebo dáte divadlo Kampa počasie. Divadlo Kampa počasie hneď prvé. Duše K, tentokrát o ovplyvňovaní počasí s Radovanem. To si pozrite, divadlo Kampa má to 2 a 3 štvrte hodiny. Tak vnímame, že skrz stravu, ktorá už nie je aká bývala, že sme veľmi tým ovplyvňovaní a masírovaní. Prídete do obchodu a ponúkajú vám normálne uhorky, normálne rajčiny, ktoré tam boli doteraz a ponúkajú vám bio.
Takže z toho jediné vám môže vyplývať, že doteraz ste boli krmení sračkami a aj ste krmení sračkami zámerne a teraz vám ponúkajú akože niečo prirodzené, čo nazvu bio, pretože to má byť, všetko má byť bio, má byť prirodzené a máte si za to extra zaplatiť. Takže sme krmení úplne na rovinu, žiadne obchádzačky sračkami a keď chceme niečo akože lepšie, máme si zaplatiť, aj keď podľa mňa bio už neexistuje, lebo pršia kyslé dažde a zemina je zničená. Jedine samozrejme, ak si niekto vyčistí zeminu, proste s ňou zapracuje, popracuje a zakrie to a polieva si to vlastnou vyfiltrovanou vodou, tak vtedy sa môžeme baviť o bio. Ale keď máte niekde záhradku, blízko mesta napríklad a pestujete si a prší vám tam dážď, tak je to kyslý dážď, je to chemikália, tak žiadne bio okolo toho nešlo. Je to samozrejme viacej než z reťazca, ale aby sme boli na mieste s týmto. Takže sme blbnutí Instagramom, sociálnymi sieťami, že je OK, že je OK, že chlap prejaví svoje city, že plače. Áno, to je OK, chlap môže plakať. Ale že je OK, že nemá svaly. A to nie je OK. Že je OK, že necvičí, že nešportuje, že je tučný. Alebo strašne žijeme v dobe, keď niekto je obézny, tak sa to nemôže vyjadriť. Zaobalujeme to doslova, že on je silný, alebo on je len pevný, alebo nie si obézny. Nie, my by sme na rovinu mali vedieť povedať, že človek je obézny, že je tučný. Lebo veľmi málo, lebo teraz príde, že to sú city, alebo to je necitlivé, alebo ten človek je chorý. Chorých ľudí, obéznych je strašne málo. Strašne málo. Väčšina ľudí sú obézni a treba im to povedať, pretože ak ich chcete mať radi, oni by to mali vedieť, pretože keď to budú vedieť a niečo s tým spravia, tak zachránite ich život, zachránite ich zdravie. To, že zatvárame pred obezitou oči a tá obezita znižuje testosterón u ľudí a ten alkohol a to veľké fajčenie, pretože malé množstvo tabaku testosterón naopak zvyšuje, tak my podporujeme zabíjanie šťastia tých ľudí, ovplyvňuje to ich hormóny a my by sme sa o tomto mali vedieť normálne, prirodzene rozprávať a téma obezita by mala byť bežnou témou. Keby vláde ide o zdravie občanov a o ich blahobyt a šťastie, tak sa tu netlačí do hlav rúško a vakcína, ale sa tu tlačí, ako športovať, ako meditovať, ako sa správne zdravovať a čo doplňa do svojej stravy. A čo je dobré, koľko vážiť a koľko nie je. Takže áno, body shaming tomu hovorí. A potom vznikajú rôzne fotky, že ženy, nehanbíte sa za svoje telo. A sú tam proste vyžraté, vypasené ženy. Ja nič nehovorím, keď je to žena, ktorá odrodila 3 deti a má striem a veľkú kožu, ale niečo s tým robí. Ale my by sme nemali púšťať do popredia to, že je OK sa prejedať, OK byť tučný. Ja viem, že toto sa veľa ľudí dotkne, ale uvedomte si, ono to nie je OK. Je OK tak byť, keď máte zdravotné problémy, ale naozaj nie je v pohode, lebo za tým ceny schovaté je, že nejaká žena je pevná, alebo muž, to je jedno, a ono sa povie, že to je v poriadku, že buď aký si šťastný, alebo čo, ale my tým podporujeme to, že ľudia sa majú ďalej prejedať. Ďalej som v Lidli, nakupujem, idem s košíkom k pokladni a predo mnou stoja dvaja obezní, proste muž a žena. A obidvaja teda mali v spoločnom košíku čipsy, kofolu a také veci. A my budeme, takto zatvoríme oči a budeme hovoriť, že je OK byť tučný. Lenže za tým, že hovoríme, že je OK, že akceptujeme tých ľudí, za tým je schovaté, áno, žerte a sedte ďalej pred telkou a píte pivo a kofolu a jedzte čipsy. My, toto je za tým, čo sa hovorí. A teraz by ma liberáli chceli úplne zničiť, zakovať pod zem, že som neduchovný a nevážim si ľudí a zhadzujem ľudí a degenerujem niečo alebo čo. A uložím stream, jasné, toto tu často píšete. Takže to nie je OK. A teraz ako si môžete vy prírodne, môžete si ísť dať ináč odmerať testosterón, prídite k vašemu lekárovi alebo zavolajte lekárke, či vám spraví odber na testosterón, ak povie nie, tak sa opýtajte, kde, nestojí to veľa peňazí. Neviem, či to zdravotky preplácajú, nie som si tým istý. Vezmu na trošku krvi, povedia, koľko máte testosterónu, povedia vám, koľko je teraz priemerná hodnota a vy uvidíte, ako na tom ste. Sú iné hodnoty pre ženy, iné hodnoty pre mužov. Ale teraz prídeme úplne k základným veciam. Keď boli naši rodičia mladí, tak bola vojna.
chodili na vojnu. Ja za, nie som za vojnu, ale ide o to, že nejako sa stimulovali, cvičili. Áno, zlatá stredná cesta, niekto ako píše. Není jen černobiela. Samozrejme, áno. Zlatá stredná cesta, čo sa týka váhy a vzhľadu. Samozrejme, človek musí byť so sebou spokojný, ale aby nezatváral oči pred sebou, že si povie, že je spokojný iba preto, lebo je lenivý. Áno, o to ide. Takže je veľmi potrebný pohyb 3-krát do týždňa, proste zacvičiť si. To výrazne zvyšuje vaše hladiny testosterónu a testosterón je zdravý pre ženy. Je veľa ľudí, alebo veľa žien, alebo veľa párikov, ktorí majú problém aj s spoločnou sexualitou, že jeden partner má viac chuť a druhý menej chuť. Je to ovplyvnené veľa vecami, ale ak vy ste žena alebo muž, a tých mužov je ináč mŕte veľa, ktorí nemáte chuť na sex s vašim partnerom, tak ste za prvé možno zblbnutí pornom, lebo ste si zvykli nejako rýchlo, ako to povedať, ukojiť svoje túžby jednoducho, bez toho, aby ste sa museli zaujímať o partnera. Príde vám to pohodlnejšie. A za druhé, máte málo testosterónu, ktorý je naviazaný na libido. Tým pádom máte málo libida. Tým pádom treba začať športovať, začať zdravšie jesť, aby sa tieto prírodzené veci z vás zdvihli. Pretože u nás, nás ľuďoch, tá prírodzenosť kedysi je veľká chuť na proste sexuálne aktivity s partnermi a to je prírodzené. Áno, zase sú treba robiť, no o tom sa nie, to je iná téma, ale takže s tým treba pracovať aj u žien, aj u mužov. Samozrejme, niektoré ženy majú prírodzene veľa testosterónu, to sú také, čo sú viac chlpačie, zarastá im aj brucho trochu, alebo dokonca viacej normálne im chce chytať bráda. Taká žena nemusí pracovať viac na svojom testosteróne, túto skôr niekde obmedzuje, ale ide u mužov, samozrejme bradu napríklad, zase príde, že hovorím o brade, ale niektorí majú iba také páperie a to je dané genetikou, tým, ako máte predispozíciu, ale aj zase hladinami testosterón. Ak pokiaľ máte to testosterónu veľa, tak nenarobíte nič, budete proste chlpatí. Áno, aj keby váš otec nebol taký, alebo ten, po kom teda ste. Je potrebné trošku viacej užívať vitamínu D, traviť čas na slnku, športovať, piť viacej čistej vody, ideálne vyfiltrovanej, napríklad šungitom, že si dáte do čbanu minerál šungit, my to v kuse takú vodu odtiaľ pijeme, pretože aj vo vode je strašne veľa sračiek z tej, ktorá natečie z točky. Absolútne by som nepijaval Coca-Colu, Pepsi, Kofolu, Fantu, všetky tieto veci. Raz za čas si dajte samozrejme, ale nemá to ako pitný režim. Dnešné deti si aj do školy sú schopné doniesť proste sladkú vodu. To je zase ďalší cukor. A nepiť veľa alkoholu. To je celé. To je celé, len my sme od tej prírodzenosti daní preč a sme hlavne zblbnutí tým, čo vidíme na tom internete, že OK hľadať svoje pohlavie, že OK necítiť sa dobre vo svojom tele, alebo že OK byť tučný, je OK nešportovať. A potom náhodou je nejaká žena, čo viacej cvičia, trošku svalnatejšia a hneď ju ľudia nazývajú, že Bože, vyzerá ako chlap, ale piču, ako vyzerá ako chlap? Veď chlapi tak nevyzerajú v dnešnej dobe. Takých chlapov je málo. Takže nevyzerá ako chlap. To môžeme hovoriť o chlapoch, že vyzerajú ako ženy. A každý muž by mal vedieť zdvihnúť svoju váhu na mŕtvy ťah bez toho, aby sa zranil. Každý muž by mal vedieť drepnúť svoju váhu. Každý muž by mal vedieť na bench press spraviť tlaky, aspoň s polovicou svojej váhy. Každý muž by sa mal vedieť aspoň 5-krát zdvihnúť na hrazde. Každý muž a človek by mal vedieť behať a vydržať bežať 15 minút. Aby sme boli zdraví. My by sme si mali proste uvedomiť, že sme ľudia a nie roboti, ktorých nás chcú v tomto svete. A že sa máme aj zaujímať o to telo a máme aj meditovať, aby naša mysel bola čistá. Máme sa zaujímať aj o to vnútro, aj o energetické centrá, o čakry. Ja teraz, keď pozriem na človeka z bežného z ulice, tak jeho solár je zanesený čiernym, hnusný. Jeho srdce je zanesené čiernym. Vy sa musíte pozerať na svet komplexne.
starať sa o fyzické, starať sa o nehmotné. To nie je len o meditovaní a to nie je len o cvičení. To nie je len o sexe a len o rozmnožovaní. To je aj o energii. To nie je len o tom, že idete spať a koniec. Tu ide aj o to, že si pred tým spaním spravíte akúsi sebareflexiu. To nie je len o tom, že ráno vstanete a chytíte mobil a idete ako taký robot. To je aj o tom, že ráno vstanete a poďakujete za to, že ste ráno vstali a zobudili sa. Že si naplánujete ten deň a že si plánujete chod svojho života. A hlavne vynechajte vyprážané, akože chleba vo vajci, vyprážané kuracie prsia, hranolky. To sú karcinogény, ktoré vo vašom tele vytvárajú, podporujú rakovinotvorné bunky, ktoré zanášajú vaše telo. A rovnako ťažké kovy, spreje pod pazuchu, lák na vlasy, konzerva tuniak, konzerva kukurica. To sú ťažké kovy a ťažké kovy majú obrovský podiel na chorobách v ľudskom tele. Takže uvedomte si, kým ste a keď si uvedomíte, že ste nekonečnou, nesmrteľnou bytosťou, ktorá má tú silu vystúpiť z toho bežného davu a byť niekto silnejší, tak to dokážete. A keď si toto uvedomíte, to mi teraz prišlo, napadlo, vy ak sa vrátite k tej svojej podstate, k tej, povedzme, že príma... V angličtine je to, že niekto ako zo slovenštiny názov primálny, ako má v sebe tú podstatu toho toho zvieracieho inštinktu, toho, tej intuície, tej prírodzenosti, tak vy budete prírodzene vytrčať a ľudia vás budú prírodzene akceptovať a rešpektovať, či ste žena, či ste muž. Toto platí pre ženy a pre mužov, čo sa tu bavíme. Pretože máme v sebe, v mozgu, v hlave máme časť mozgu, sa volá, že limbický mozog a tento mozog pracuje na podvedomej úrovni, táto časť mozgu a skenuje správanie iných ľudí a iných živočíchov a situácií, ktoré sa dejú, aby vyhodnotilo a ochránilo vás pred akýmsi možným útokom alebo nebezpečenstvom, alebo aby rozlišilo, kto je dominantný a kto dominantný nie je. Opíšeme si rýchlo krátky príklad a končíme. Kedysi dávno boli neandertálci napríklad, áno, alebo čo aj 200 rokov, 300 rokov dozadu išli Indiáni loviť. Išli so štepmi a išli pomaly, niekde išli a ten vpredu, ten vodca zbadal trepnem obrovského medveďa alebo muflona, alebo mamuta, alebo čo, hej, vymýšľam si. A jeho telo automaticky na základe toho, že spozorovalo nejaké nebezpečenstvo, zaujalo akýsi postoj, automaticky. A ostatné limbické mozgy, ktoré zbadali postoj danej osoby vpredu, skopírovali situáciu akýmsi svojim vlastným spôsobom, pretože ich mozog automaticky podvedome vyhodnotil, že niečo sa deje. A tento mozog je mozog pravdy a nenechá klamať. Vy keď sa naučíte, ako reč tela, ako postavenie nôh, ako hýbanie rukami, ako pohľad, ako držanie tela, ukazuje to, či človek klame, alebo hovorí pravdu, alebo sa snaží zavádzať, alebo sa hanbí, alebo chce odísť, alebo chce zostať, alebo je mu príjemne. Keď sa to naučíte, odporúčam knihu od Joeyho Navara, Jak rozeznať iné lidi. Joey Navaro, Jak rozeznať iné lidi. Alebo tak nejak sa to volá. Tak pochopíte, že tieto veci vníma váš podvedomý mozog celý čas, aby keď tie veci zvedomíte, vy dokážete takto ľahko analyzovať nových ľudí, starých ľudí, dokážete dokonca predpokladať, čo si asi myslia alebo aký asi majú názor. A tým sa dostaneme k tomu, že vy keď sa vrátite do tejto podstaty a uvedomíte si tieto veci a svoj postoj viete meniť, viete sa ho potom naučiť, inak ovládať a začnete vyžarovať viacej. Keď máte viacej testosterónu, vyžarujete dominanciu, pretože si viacej prirodzene veríte. Jednoducho je to hormón sily, dominancia. A nie len to, toho je veľa faktorov, ale toto je taká veľmi dôležitá vec. Tak ľudia vás začnú prirodzene rešpektovať a akceptovať, alebo sa vás akýmsi spôsobom báť. A bude to vo vás vidieť ich limbický mozog. Takže vy sa začnete pomaly stavať osobou, od ktorej bude chcieť niekto názor, alebo o ktorej bude niekde vnútri vedieť, že je to človek, s ktorým si nemajú zahrávať napríklad.
keď vonku sa majú nosiť rúška, keď je taká doba a že ovečky nie sú zblbnuté, že povie sa, nemusia sa nosiť, tak zrazu nenosia a nosili, lebo sa muselo, lebo nejaká akože autoritka povedala. A my sme od malička učení na umelé autority. My sme od malička učení na to, že prídeme do školy a je pred nás postavená umelá autorita zvaná učiteľ. Aj keď ten učiteľ už akousi autoritou bohužiaľ nie je a sme na to učení. No ale vy nemáte rúško a ľudia, keby sa vás boja, že roznášate niečo, tak vás obídu. Lenže ľudia majú tendenciu na vás útočiť, pretože sa boja tej sily, toho odboja, ktorý ste vyjadrili a oni ho nevedia vyjadriť. Vy ste zobrali odhodlanie byť na čerstvom vzduchu bez rúška, hovorím príklad, ale oni nie a poukazujú na vás, lebo vedia, že vy ste ten silný, ktorý to tu môže zvrhnúť. Na čokoľvek si to prevedete. Áno, toto som použil iba ako príklad. A nás, silných ľudí, je veľa. Toho sa nebojte. Bo som chcel poukázať na to, kam to ide. A nie je zle poukázať na to, že doba je chorá. Pretože vy, keď poviete pravdu, vy tú pravdu vypúšťate do sveta a pravda si bude žiť svoj život. Klamstvo a ojeby sú tu a budú tu. Ale tá pravda, ktorú ste dali, za vami stojí Boh. Vtedy za vami stojí Boh. Tomu verte. Aj keď nemusíte vidieť efekt práve teraz, aj keď nemusíte vedieť, vidieť tú pravdu práve teraz, ale ona je, ona si ide. Za pravdu sa treba postaviť, za pravdu treba bojovať. Pretože keď bol Hitler, ja mám strašné zimomrievky, ľudia. Ja vás úplne milujem. Lebo keď bol Hitler a rozhodlo sa, že Židov vykinožia, tak sa nechceli ľudia postaviť za tú pravdu, vedeli, že to je nesprávna vec, pretože boli dosratí strachom postaviť sa autorite. Ale keby sa autorite, a autorita je len vymyslená vec, postaví viacero ľudí, tak ich sila zmetie klamstvo a zvíťazí pravda. Kniha, niekto píše, že mám spomenúť knihu ešte raz, Joey Navarro, Jak rozeznať iné lidi. Krásna kniha. Počúval som ju v audioverzii asi 3 alebo 4 krát. Dobré knihy čítajte alebo počúvajte viackrát. Áno, aj knihy odo mňa. Niekto mi píše, jeden chál mi písal, že štvrtýkrát číta knihu Veľký človek. Tak to má byť, vy si knižku máte prečítať, nehať ju vyzrieť a vrátiť sa k nej znova. Vtedy nájdete tie myšlienky, keď tú knihu študujete. A nie len ju prečítate, lebo aby ste mali v zozname knihy, že ste prečítali. Vy tie knihy musíte aj študovať, aby vám niečo dali. To v škole nie sme učení. My sme v škole učení prečítať veci a naučiť sa ich na spameť. Lenže ja chcem veci vedieť, vnímať, zažiť. Ďakujem vám, že ste tu boli, či už na Instagrame počas živého vysielania, alebo na YouTube a na Instagrame v zázname. Chcel by som vám popriať veľa nádherných dní. Nech si veríte, nech stojíte za samým sebou, za tou pravdou. Nech si uvedomíte, že tú silu má každý z nás v sebe. Že môžete veľa, naozaj veľa zmeniť vo svojom živote. A môžete mať dobrý život, SK. Moje knihy nájdete na e-shope goodvibes.sk. goodvibes.sk. Tam sú moje knihy. Ľudia väčšinou nevedia, ak sa to píše. Trošku som sa tu vykecal a bol som samozrejme vulgárny, ako ja zvyknem pri niečom, čo cítim. A športujte. Buďte aj vy silné ženy. Nehovorím, že máte byť veľké svalnaté ako chlap, ale športujte, cvičte. To naše telo je také úžasné a komplexné, že dokáže neskutočne nádherné pohyby. Keď budete v mladom veku športovať, a mladý vek je pre mňa aj 50-ročný človek, to si uvedomte, tak vo vyššom veku, 60, 70, čím ste starší, to vaše telo bude pevnejšie a lepšie vám slúžiť. Osoba, ktorá od detstva športuje, bude pevná aj vo vyššom veku.
Predvčerom sme boli u nás na chalupe vysoko v horách orať a sadiť zemiaky. A pán, ktorý nám pomáhal orať, priniesol koňa, má 62 rokov a robí jak riadne jak chlap kedysi, ale napríklad on iba pije pálené, pije pivo a má biednu stravu. Takže na 62 rokov vyzerá tak na 75, je taký zničený proste, ako, alebo nie až natoľko, ale je doničený. Za to môj dedo, 78 ročný, ktorý tam bol s nami, mal od detstva športuje a športuje teraz na 78 rokov a cvičí s činkami 3-krát do týždňa, chodí na bicykel a robí okolo chalupy, má 78. Jeho nič neboli, on má svaly. Má 78. Kdežto dôchodci s panelákov 65 roční vyzerajú o mnoho horšie, aj o mnoho horšie sa cítia a lámu sa im kolena, musia sa o nich ľudia starať. Koľko vy dáte do toho tela, toľko vám to telo je schopné oplatiť. Nehovorím, že to tak je vždy, ale zvyšujete pravdepodobnosti, možnosti, akejsi sily a sebestačnosti. A čím je telo pevnejšie a zdravšie, o to máte väčšiu energiu, a o to sú vaše myšlienky, povedzme, že vaše pole silnejšie a viete lepšie vašim myslením ovplyvňovať chod vašej reality, lebo máte viac energie. Dobre, ďakujem, že ste tu boli, krásny deň každému. Moje knihy nájdete teda na e-shope goodvibes.sk, aj takýto náhrdelník, náramky, čokoľvek. Jedine mňa tam nenájdete, nekúpite, manželka povedala, že som len jej, takže musíme to akceptovať a mne sa to aj celkom páči. A idem ja niečo ďalšie robiť. Takže ďakujem vám za tento pekný rozhovor. Majte sa nádherne.